Tak pamätám si, že to boli v podstate veľmi pekné prázdniny, lebo sme väčšinu času trávili vonku. V parku a na loďke, na kolotočí a v rôznych prostrediach, takže to točenie bolo príjemné celý čas, dá sa povedať. Ako hodnotíš svoju postavu, Mareka? Neviem, čím to je, ale v poslednej dobe nejak ma obsadzujú do postav takýchto právnikov, doktorov a všakovakých. No a priznám sa, pravdu povediac, že to nie je zrovna moja šálka kávy, ale čo už človek nespraví pre peniaze. Aké potom to prevtelenie sa do takej úplne kontrastnej postavy? Tak to je práca herca, no spočíva v tom, že sa snaží čo najviac priblížiť k režisérovej predstave o tom človeku, alebo teda o tej postave. Tak ja som sa teda snažil a myslím, teda dúfam, že Braňo Mišik bol spokojný, aj keď opakujem, že nie je to zrovna typ človeka, ktorý by sa mi hral nejak veľmi príjemne, pretože to sú ľudia, ktorí majú veľmi suchopádne reakcie takmer na všetko. Sú to ľudia, ktorí postrádajú základné vášne, sú to vlastne, dá sa povedať, že tento Marek Salanc je taký suchár. No. Tak to je úplne diametrálne odlišný človek ako ja, takže nás jediné, čo nás diálky spája, je láska k suši, ale to je asi tak všetko, nakoľko ja teda oblek neoblečiem, jak je rok dlhý, kým mi to teda to nemusím nosiť v práci, tak ja vlastne vôbec ani tento druh odevu, ani takéto vystupovanie, ani to formálne komunikovanie s ľuďmi jednoducho nemám, takže nič mi to v podstate nehovorí. No, neviem, ťažká otázka na mňa, mali by to asi povedať, to by mal asi povedať niekto iný, ale ja som určite živočíšnejší typ v zmysle, oveľa viac času trávi v prírode, snažím sa hýbať, snažím sa robiť veci, ktoré ma naplňajú radosťou, alebo teda naplňajú radosťou mojich synov, čiže venujem sa hodne rodine, momentálne rekonštruujeme barák, takže aj z tých do toho praktického sa snažím trošku zapojiť v zmysle nejakú elektriku si urobiť alebo niečo také, ale čo sa tohto týka ako týchto právnikov a tak to sú vlastne ľudia, s ktorými ja sa vlastne v živote nestretávam, tak ťažko povedať. No.